Let's go, baby! Krásny večer, dámy a páni. Krásny štvrtkový večer prajem všetkým tu na kanáli CSRL. Sekundičku, ja si tu pozrieme počasie. Dostali sme informácie, že je 14% šanca, že by nám mohlo aj popršať. Takže hneď takto z úvoda som vám prinesol informácie. Dnes čo nás čaká? Dnes nás čaká short kvalifikácia, keďže jazdcov je pomenej, ale na to sme si zvykli pred koncom sezóny, alebo ku koncu sezóny. A veľká cena holandská, Zandvoort, takže sa máme na čo tešiť. Zaujímavá trať. V iných ligách to už niekde majú za sebou, niektorí pred sebou, v CSRL to ide dneska, štvrtok, takže sa máme na čo tešiť. Všetkých ešte raz srdečne vítam a my sa už kamerou prepneme opäť na trať, pretože už nám jazdci pomaličky vychádzajú do prvých rýchlych kôl. Takže uvidíme, ako to dnes celé. A celé nám to začne, ak sa nemýlim, Standa a jeho kick. Krásny zelenkavý, zeleno-čierny. Ale to videli sme hneď v prvej zákrute, chybička sa vloudila. Takže uvidíme. Tu máme klopenku, ktorú niektorí jazdia viac z vnútornej stopy, niektorí viac z vonkajšej, tak som strašne zvedavý. Dúfam, že všetko je v pohode, zvuk, obraz. Takže sme ready a idem na to. Uvidíme dneska, ako sa zadarí Williamsu, keďže Standa ide sám. Ale tam pozrite sa, to je Aston Martin a to je Trip v problémoch. Tam sme ho videli roztočeného. Tak. Uvidíme, stále je tam. Ale pozrite sa. Standa dostal traťové limity, takže vymazanie času. Poďme sa pozrieť na Stana Poláška. Na pravdepodobne asi najrýchlejšieho jazdca aktuálne v sezóne. Uvidíme, ako sa jemu zadarí, ale dneska bude mať veľmi ťažký súboj, pretože pozrite sa, Shiny už má rýchle kolo za sebou 1.9,5. Dneska proti dvom Red Bullom. Standa je v tom sám dnes, bohužiaľ. Tak uvidíme, aký nám dá čas. Dominik nám tam hodil 1.10.200 na Alpine. Tak uvidíme, ako sa zadarí Standovi nakoniec. Posledná pravotočivá zákruta, tiež taká klopenka. Nájazd na DRS zónu a hneď cieľ potom zápätí. A 1.9.284, takže Shine ho odsúva s jeho Red Bullom na druhú pozíciu. Ale pozrite sa, teraz tam aj Ron Sok s Mercedesom, ale 1.11, takže to je slabé kolo. Chce to zrýchliť. Poďme sa pozrieť na Maňaka v Hase. Dnes slabšie zastúpenie, ale to nevadí. Stále všetko ide. Tak ten prejazd tu nebol ideálny teraz. A mimo, tak nejaká chyba. To bude Maňaka stať určite nejaké, možno aj nejakú sekundičku, dve. Tak ale uvidíme, aký medzičas. Pepung na Red Bull je 1.16.600, pozrite sa, oproti Shinymu to je obrovský priepasný rozdiel, takže Pepung určite chyba. A tu až príliš išiel cez obrúvnik a vidíme, že červené, takže bohužiaľ. Poďme sa pozrieť na Ferrari. Dneska tu máme oboch jazdcov, aj Drakmarka, aj Pauliho. A Drakmark sa nám blíži už do cieľa. Pauli stále v pitstope ešte. A 1.9.800, tretia pozícia, tak zatiaľ spokojno si myslím. Tu máme Tripa, ktorý tam mal v problémoch, ale už je na trati opäť. Zatiaľ v outlape a Standa začal svoje rýchle kolo, tak poďme sa pozrieť na ňo. Tam v prvom rýchlom kole mal porušenie traťových limitov a bohužiaľ ten čas bol neplatný.
Tak uvidíme, ako sa mu bude dariť v druhom rýchlom kole. Dnes nemá svojho tímového kolegu so sebou, takže nemá mu kto pomôcť a strategicky ho tam potiahnuť nejakým spôsobom. Ale to vôbec nevadí. Pardon. Tak už aj Pauli vyšiel na trať. Neuby medzi tým na McLarene 6. pozícia. Teraz tam Standáš príliš išiel cez ten obrúvnik. Ale zatiaľ je to čisté kolo, vyzerá. Áno, aj pravdepodobne už ostane, ale ten čas nebude. Boh vie, aký, skoro 1.11. 7. priečka. Tak poďme na Tripa, ktorý je v druhom sektore. Uvidíme, ako sa jemu zadarí. Išiel až príliš na brzdy, sa mi zdá teraz. A vidíme úplne odlišný štýl jazdy. Tak, ale už, a pozrite sa, to bude 1.13.300. Veľmi slabý čas. Je čo zlepšovať. Pepong Shiny, vidíme oba Red Bulli, pozrite sa už na druhej, tretej priečke. A Pepung v boxoch, takže ten napravil svoje zaváhanie. A dokonca sa dostal pred svojho tímového kolegu, ale vidíme, že Shiny a Standa už opäť na trati v rýchlom kole, ale už si vychutnajme záver Pavliho jazdy. A 1.9.300, druhá pozícia, pozrite sa. Tak, poďme rýchlo na Shinyho. Zrýchlenie o viac ako 3 desatiny. Tak, to bude atakovať prvú priečku aktuálne, ale Standa je tiež na trati. A 1.8.985. Tak, obrovské zlepšenie a pozrite sa, Standa, chybička, vymazaný čas, takže bohužiaľ. Takže Standa Polášek aktuálne bez meraného ča a Trip sa zhoršil. Poďme sa pozrieť na Neubyho a na McLaren, ktorý začne svoje rýchle kolo. Uvidíme, či sa dokáže zlepšiť. Aktuálne 7. priečka len. Tak, ale sledujeme Neubyho. Standa, uvidíme, či zostane na trati, ale času ešte má, aj keby išiel do boxov pre čerstvé pneumatiky. Ale myslím si, že tam problém nebude. Tak, bohužiaľ, nebolo tam zlepšenie, práve že naopak zhoršenie v prvom sektore o desatinku. Uvidíme druhý sektor, ako mu vyjde. Jemné zaváhanie sme tam videli v druhom sektore. Tu máme druhú DRS zónu, takú kratšiu síce. A nájazd na, a pozrite sa, 3 desatiny. Zhoršenie. Tak uvidíme, či ešte dokáže trošičku skresať. Má pred sebou Aston Martin, ale ten sa mu uhol už. A Neuby, tak Neuby na to vypustil a ide do boxov. Tak, ale poďme pozrieť sa na Standu, ktorý ostal predsa na trati a už sa blíži do cieľa. A uvidíme, či sa dokáže zlepšiť. A dokázal 1.8.872. Tak, o 1 desatinu a niečo odsunul Shinyho na druhú priečku. Ale vidíme, že Pepung už opäť na trati a začal svoje rýchle kolo. Takisto aj Drakmrak zo Ferrari. Tak, dneska tu máme zaujímavú kvalifikáciu, pretože vidíme jazdcov a s minimálnymi rozdielmi medzi sebou. Tak uvidíme, ako sa Pepung s tým popasuje. Aktuálne 4. priečka.
Jemné zrýchlenie, ale len minimálne. 24 tisícin iba. 24 tisícin. Uvidíme druhý sektor. Tu by mohol niečo nazbierať, ale uvidíme. Tu je dôležité prejsť tú šikanu. Tak, desatinka k dobru. Zatiaľ. Ale to by ho aktuálne posunulo len na tretiu priečku. Uvidíme ten tretí sektor, ako mu vyjde. Vidíme, zadné krídlo sa otvorilo. A dokáže ešte zrýchliť. Tak, len tretia priečka. Necelé 0,2. Tesne pod hranicou 0,2 zrýchlenie. A zlepšenie jeho času. Tak. Poďme sa pozrieť na Drakmraka, ktorý začal svoje rýchle kolo, ale tam svieti mu baterka. Takže... že by mal vybiť tú už baterku. To nie je dobré. Ale uvidíme. Pozrite sa, viac ako pol sekundy zhoršenie, tak asi to vo Ferrari opäť pekne zmanéžovali, ale to nevadí. Aktuálne Ferrari na 4. a 5. priečke. Vidíme, že McLaren vyslal svojho jazdca do ďalšieho kola. Čau Peťane, čau. Funguje to tak, že... neviem, či je tu Discord. Záleží, na čom jazdíš. Tak, ale vidíme, že Drag išiel do boxov. Záleží, na čom jazdíš. Ak jazdíš na PC, tak bohužiaľ tu ťa sklamem asi. Aktuálne táto liga je zameraná len na PlayStation a Xbox. Možno od budúcej sezóny, ale to je na vedení, ako sa s tým popasujú. Ale kľudne treba na Discord prísť. Jezdíš na PC, tak bohužiaľ. Ale viem ťa presmerovať na inú ligu. Kde som ja vlastne ako vo vedení. Tam sa jazdí ale soboty. Od 20:00. Servus Ali. Máme tu Peťana a zaujíma sa o ligu, ale aktuálne sa jazdí len u vás Xbox, vieš, a PC. Či PC, do prdele, PlayStation. Takže Peťan, ak máš záujem jazdiť, tak môžem ti akurát odporučiť ligu, kde ja som vo vedení a my tam máme vlastne PC, Xbox, PlayStation. Jazdia tam chalani aj z tejto ligy. Ale jazdí sa v sobotu od 20:00 hodiny. Ak máš záujem, tak môžem ti poslať odkaz na Discord a zvyšok už môžeme sa tam potom pobaviť. Takže asi tak. Tak, ale vidíme, že Standa Polášek opäť vyšiel na trať a oba Red Bulli sú v boxoch. Jop, jop. Dobre, Peťan, pošlem ti... Pardon. Toto ešte rýchlo vybavím. Pošlem ti odkaz na server a môžeš sa tam prihlásiť. Takto. V súkromnej správe. Tu na Twitchi. Peťan. Pošepkať. Počkaj, jak sa to robí? Jak ti mám poslať správu? Ty vole, ja ti neviem poslať správu. Jaj. Lebo ja nie som na Twitchi, ty vole. Ali. Ja ti ho potom posúdem, neboj sa.
Ja tu nechcem hodiť do chatu Discord. Ty vole, neviem ti toto poslať správu. Počkaj, jak to spraviť? Neviem. Ja už viem ako. Počkaj. Sekundu. Takto. Tak. Stan Polášek na prvej priečke stále. Vidíme, že Neuby ho to kiklo a Shiny už vyšiel opäť na trať. Takže uvidíme, či sa pokúsi ešte Shiny zlepšiť svoj čas. A odsunúť, pretože delí ho od toho 1/10. A uvidíme, ako sa s tým Shiny popasuje. Pavli stále tretí, Pepung už na trati opäť. Jop. Tak. Beriem to tak. Ali. Beriem to vážne. Si ma zdehonescon... Ja neviem ani to slovo povedať. Tak a uvidíme Shinyho. Už je na cieľovej rovinke o chvíľočku. Za ním je práve... Kto to tam je za ním? Alpín. 3, pozrite sa, diskvalifikácia. Ohoho! A Shiny mu sa nepodarilo zrýchliť a dostal diskvalifikáciu. Trip z poslednej priečky za blokovanie na trati. Tak, to som dlho nevidel. Poďme sa ešte rýchlo pozrieť na Pepunka, či sa zrýchli. Medzi tým kvalifikácia skončila, už len jazdci, ktorí sú v tých rýchlych kolách, ešte majú šancu niečo spraviť, ale tých už nie je veľa. Domino medzi tým 6. priečka, vidíme, že pri ostatných už máme šachovnicové vlajky. Peťa, máš súkromnú správu na Twitchi, tam máš to, čo potrebuješ. Tak uvidíme Pepunka. Dokáže sa zrýchliť. Opäť zaváhanie. Tá zákruta je veľmi zradná tam. Tak. Len 12 000. Tak. Ale môže preskočiť Pavliho. Uvidíme, ako mu vyjde tretí sektor. Ako sa s tým popasuje Pepung, Red Bull. Bolo by dobré, ak by skončil za svojím tímovým kolegom, alebo nedaj Bože pred ním. A dokázal to nakoniec. Pozrite sa, 48 000 zrýchlenie iba, ale dokázal odsunúť Pavliho na Ferrari až na 4. priečku. Tak tam vidíme dvakrát Red Bull a hneď za nimi dvakrát Ferrari. Tak to bude zaujímavý štart. Tak my sa pozrime už späť do štúdia, kde uvidíte mňa. A kvalifikácia nás skončila na veľkú cenu Holandska, ktorú vyhral Standa Polášek na Williamse s tesným naskokom 1/10 a nejakých drobných. Tak dokonca 57 000 nakoniec delilo Shinyho od pole position. Tak len 57 000 chýbalo Red Bullu, aby získal pole position. Tak bohužiaľ. Tak sa nám tu rysuje veľmi zaujímavé, čo sa nám tu udeje, pretože to, čo sa bude diať pri týchto časoch a na tej dlhej rovinke, kde je k dispozícii DRS, ak tam veľmi dobre tú klopenku začne, tak, ale tam budú aj najčastejšie sa predbiehať jazdci. Dážď nebude, takže majú jazdci ideálne podmienky v Holandsku, tak uvidíme, ako sa s tým popasujú nakoniec. No ale
Uvidíme, uvidíme. Tak. A čo máte nové, dámy a páni, ľudkovia? Čo nové? Už sme v očakávaní. Ináč, neviem, či viete, alebo či niekto. Štart bude za 3 minúty, áno. Zatiaľ nikde som nezachytil, alebo až tak možno nesledujem ani na Twitteri nikde, že nejak nové F1, zatiaľ vôbec nič sa nedieje. Minulý rok už takýto čas sa už pomaly riešilo toto, tamto, ale zatiaľ nejak ohľadne nových F1 zatiaľ nič. Aspoň som nezachytil. Nič, žiadne nejaké info. Ajajaj, to bude zase kriku. Ja som mal dobre, Ali. A nemáme 3 minúty, pretože niekto to už odštartoval, len tak pre zaujímavosť. Takže to zase bude kriku. Neviem, kto to bol, ale niekto to odštartoval. A my sa už kamerou presunieme na trať, pretože chalani už sú v Formation Lape, v zahrievacom kole a pozrime sa, ako zvolili. Tak a tu máme predikcie soft medium alebo soft hard a uvidíme, ako to oni zobrali. A pozrite sa. Mediumky začínajú, väčšina. 3 jazdcov máme na softoch a 1 na hardoch. A s tými hardami neviem, či to bude dobré. Sice dlho vydrží na trati, alebo dlhšie možno, ako ostatní, ale bude pomalší zo začiatku a to není dobré. Takže uvidíme. Tam vpredu máme väčšinu jazdcov na médiumkách, tak uvidíme, jak dokážu zahriať. Podmienky vidíme, že sú skoro ideálne. Škoda, že tu nevieme niečo podobné ako v Asete, že či je koľko je vietor a podobne a z ktorej strany, ale tak to nevadí. To je to. Ako, bol som v práci, veľa práce zase, klasika, ale teraz si oddychnem. Zajtra mám voľno, nemusím ísť do roboty, chvála Bohu. Mám 3 dni voľno teraz, sa užijem konečne oddych. Až na to, že zajtra zase komentujem, takže zajtra je to zase o komentovaní. Áno, viem, čítal som. Tak ale pozrime sa, dámy a páni, pretože tu už bude štart. Skúsme to takto. A veľká cena holandská je práve odštartovaná. Tu krásne vidíme pohľad z Williamsu. Tam bol kontakt zo zadu Ferrari, trafilo Red Bull a to bol Shiny, ktorý sa prepadol na 4. pozíciu. Tak toto nebolo dobré. Pozrite sa, Shiny tam v problémoch. Ale už je späť. Tam vidíme vzadu Domina, Standu a Maniaka. A Standa tlačí. Tak a pozrite sa, Pauli sa už dostal a tu súbojí s Pepunkom. Krásny súboj. Ferrari, Red Bull, žlté vlajky tam máme. Ale už je to zažehnané. Pepung, 2. pozícia. Tak teraz mu to tam chcel pustiť. Paulia skoro to nedobrzdil a následne mohla z toho vzniknúť kolízia. Pozrite sa, Maniak sa nám prepadol. To, čo som vravel, na tých hardoch je pomalší a prepad až na 11. priečku. Tak Standa už, pozrite sa, 1,5 sekundy a tu súboj opäť Ferrari, Red Bull. Lepšie je na tom Ferrari. Tak a tu 2 Red Bully už. V tomto kole už majú jazdci k dispozícii DRS. Tak uvidíme. A teraz
Pepung o niečo malinko spomalil. Tak uvidíme, ako to zvládne. Určite nebudú chcieť stratiť, ale to Shiny mu nerobí dobre, pretože ho tam trošku možno Pepung brzdí, ale predpokladám, že ho pustí na tej dlhej rovinke, alebo teraz, tak teraz ho púšťa. Tak spolupráca v Red Bulle. Pepung vie, že Shiny je rýchlejší. A pozrite sa, 9 desatín. Shiny ho stratá a to bude chcieť teraz dobehnúť z DRS, ale na manéver obiehací to nebude stačiť. Ale Pauli, pozrite sa, zrýchlil. Ale strata na prvý Williams je 1,2, 1,3 sekundy. Ale Shiny ho pomaličky dobieha. Takže uvidíme. Zatiaľ vidíme, že prvých 7 jazdcov s minimálnou stratou. Všetko je to do sekundy. Ak by sa ešte podarilo Pavlimu a so Shinym dotiahnuť sa na stan do Poláška z Williamsu, to by bolo extrémne dobré. Ale potrebuje 2 desatiny, aby mal DRS. Krásny letecký záber teraz na Ferrari a Red Bull. Shiny zrýchluje Shiny. Sme videli v druhom sektore zatiaľ oproti predošlému kolu v druhý sektor polsekundové zrýchlenie. Tak uvidíme, či sa pokusí teraz zautočiť. 3 desatiny, tak to bude stačiť podľa mňa na útok na Pavliho na druhej priečke. Áno, zo zvonkajšej pozície dokonca. Bez problémov sa dostal. A aj najrýchlejšie kolo aktuálne Shiny. 1.11. Teraz tam pozrite sa, Ferrari skoro trafilo. Neskôr išiel na brzdy a skoro trafil. Shinyho. Vidíme, že Pepungu stráca na 3. miesto. Je to cez sekundu, takže nebude mať dispozícii DRS, potreboval by to natiahnuť. Ak sa mu to nepodarí, tak pravdepodobne Pavli si nestiel nastaviť pneu, psal. Ale pozrite sa tu už Pavli, nalepený na Shiny, tak on má lepší prejazd. To a ešte pred cieľovou rovinkou, alebo pred cieľom sa dostal cez neho. Neviem, kto to odpálil, ale veď sme mali 3 minúty a ja som už videl potom na obrazovke druhej, že už to je spustené. Tak tu vidíme pohľad z kokpitu Red Bullu, konkrétne od Pepunka. A vidíme, že už Domino, Standa už strácajú na tú peticu. Tá sa otrhla, ale vidíme, že Pepung opäť sa dotiahol na svojho tímového kolegu. A na prvej priečke stále Stan Polášek a s náskokom 1,5 sekundy. Tak chalani majú k dispozícii DRS, potrebovali by sa tam dotiahnuť na ňo. Uvidíme teraz, ako zareaguje Shiny. Kolo predtým, ale pozrite sa, tá rýchlosť je neskutočná. Dlhá rovinka, k dispozícii DRS. Žlté vlajky. Ale už zaženanie v 3. sektore. Tu Shiny v problémy pre jazde touto klopenkou v 1. sektore. A Pavli s tým až taký problém nemá. Sa mi zdá, že Shiny ide aj skôr na brzdy. A Pavli ide o niečo neskôr. Viac mu, ako keby mu sedela tá trať. Tak uvidíme.
ale stále majú na dohľad Standu, Poláška, ale nedarí sa im dobehnúť ho, aby aspoň DRS jakým takým spôsobom získali a pomaličky sa tam dotiahli na ňo. Tam na začiatku sme videli kolíziu, kde Ferrari trafilo práve Shinyho, ktorý sa prepadol hneď na štvrtú, ale už je späť a pozrite sa, opäť útok. To, čo som vravel na začiatku, na tejto rovinke, ak bude DRS k dispozícii, tak to bude najčastejšie, čo tu budeme vidieť. Drakmark trošku stratil teraz, ale už je v dosahu DRS, ale to máme až v druhom sektore na konci. Na poslednej priečke Aston Martin a Trip. Pred ním McLaren a Neuby. 9. priečka patrí Maniakovi nakoniec, tak ten z poslednej sa nám vyšplhal na 9. a určite ostane o niečo dlhšie na trati, pretože má Hardy, ale vieme, že v tejto F1, v tomto ročníku je to také otázne s týmito pneumatikami, lebo niekedy proste tie Hardy ešte menej vydržia ako hoci ktoré iné. Čau Michal, ahoj, ahoj, vitaj. Čau, čau, čau. Tak, ale stále sledujeme prvých jazdcov a pozrite sa, Standa to natiahol už na 1,6. Ak majú k dispozícii DRS, tak trošičku to skresajú, ale potom opäť to narastie o nejaké 2 desatinky. A opäť žlté vlajky Aston Martin. Poďme sa rýchlo pozrieť. Nevidíme tam poškodenie žiadne, ale možno len nejaký výjazd mimo trať. Sledujeme Ferrari na druhej priečke. 3. a 4. patrí Red Bullu a za nimi opäť Ferrari. Tak dnes tu vidíme súboj Ferrari versus Red Bull. A z toho môže opäť vyťažiť Williams. A vidíme, že Standa stále 1,7 sa to hýbe. Potom príde tá dlhá o chvíľu rovinka cieľová. Tam opäť trošičku skresajú, ale možno tak 1-2 desatiny. Tak a tu už opäť sledujeme. Poďme sa pozrieť do kokpitu. A pozrite sa tá rýchlosť od Shinyho. A tam dokonca sa Pepung pokúša. Jemný ťukes tam sme videli. Tak teraz tam vidíme krásne, jak nám to tu chalani. Tak, réžia sa dneska hrá, ale zatiaľ k dobru, ako to vidíme. Krásne zábery tu máme. A to, čo som vravel, vidíme, že Shiny stráca teraz aktuálne na Stana Poláška 1,5, ale opäť to môže narásť. A tam vidíme McLaren v problémoch. Tak McLaren mimo trať. Už je späť. A nevidíme tam poškodenie. Aspoň také badateľné, ale to sa môže zmeniť. Nevieme, či podlaha nie je poškodená, alebo čokoľvek, a to potom sú veľké problémy. A hlavne na tejto trati, kde sú tie zákruty rýchle, tak ak si jazdec poškodí podlahu, tak to budú mať extrémne problémy. Tak, ale teraz Pavli mu to nestačí a tam sa pokúšal Pepung, ale videli sme, Pavli to tam ubránil a zavrel ho tam do tej vnútornej stopy. Medzi tým súboj Mercedes, pozrite sa s Kick Sauberom na 7. a 8. priečke. Standa a Ronsok. Tak nesmieme zabudnúť na nižšie. A opäť tam žlté vlajky a opäť tam Aston Martin a Trip. Práve na cieľovej rovinke. Vidíme, sa nám tu
ťahujú obaja jazdci, tak uvidíme, ako to celé dopadne. Standa na 7. priečke, Ronsok s Mercedesom na 8. Ale teraz bude tá dlhá rovinka. Polsekundová strata. Ale teraz sa dotiahol na 0,2. A myslím si, že tam nebudú veľké problémy. A pozrite sa, ostal Ronsok na vnútornej stope a dostane sa pred neho. Ale poďte, tá rýchlosť Kick Sauberu tam je neskutočná a Ronsok so svojím Mercedesom napriek tomu to nestihol. Až teraz. Tak až v druhej zátačke, tak zaujímavé bolo sledovať, že Ronsok na Mercedese mal k dispozícii DRS a nedokázal Standu obehnúť. Tak Kick Sauber, neskutočná rýchlosť. Bez DRS a Mercedes mal problémy. Ale je to aj pneumatikami, pretože Standa má softy, ale tie 11 kol už majú za sebou, takže... Ale držia mu evidentne dobre, takže veľmi dobrá stratégia zvolená. Pravdepodobne od Standu a uvidíme potom, ako dlho ešte vydrží na trati a kedy pôjde do teraz tam... Neviem, či bol kontakt, ale Mercedes sa šmykol, ale teraz neviem. A Standa mu tam prenechal pozíciu, tak možno tam bol aj jemný kontakt zozadu a roztočenie Mercedesu a Standa mu férovo prepustil pozíciu späť. Tak ale pozrite sa, extrémna rýchlosť, jak to hneď dotiahol naspäť a už je za ním. Poďme sa pozrieť tu, pretože tu máme stále tú štvoricu. Shiny, Pauli, Pepung a Drakmark, Red Bull versus Ferrari a medzi tým Williams a Standa Polášek na prvej pozícii 2,8 sekundový náskok už pred touto štvoricou. Takže chalani evidentne stratili už a hodne stratili. Tak, ale to nič nemení na situácii, že stále sa tu bojuje o druhú, tretiu a zvyšné priečky. Tak, Standa stále naháňa Ronsoka, tak uvidíme. Ale teraz tam asi chybička, tak teraz tam už strata bola cez sekundu, ale je to opäť pod. A Pauli už za Shinnym. A do boxov, ale teraz pozrite sa, Shiny vypiekol, jak sa hovorí s Pavlín a Pauli, teraz neviem, či to... No tak teraz toto isté vyviedol v istej nemenovanej lige jeden dotyčný jazdec a Shiny v boxoch a si myslím, že dosť skoro s mediumkami, keďže Standa má softy a je dlhšie na trati. Tak, zaujímavá stratégia. Shiny už je späť na trati. Je pred Maniakom z Haasu. Takže... a pozrite sa, Ferrari až príliš na to obrúvnik a presne tento obrúvnik tam dokáže vyniesť jazdca, až príliš na neho išiel. Dá sa cez neho prejsť, ale nesmie jazdec ísť úplne cez neho, ako sme to teraz videli v Pavliho podaní, pretože videli sme, sa dostával do šmiku, ale dokázal to udržať. Shiny už obehol Standu, ale tam je stále súboj oboch jazdcov, pozrite sa. Standa mal otvorené zadné krídlo. Pepun v boxoch, takže stratégia Red Bullu je odlišná, pretože videli sme, Shiny išiel v predložnom kole, teraz išiel jeho tímový kolega do boxov. A Standa na softoch stále na trati. Predpokladám, že asi pôjde obuť. Ak pôjde do boxov, pôjde prezúť nakoniec mediumky. Môj názor, uvidíme. Tam sme videli vzadu, za Standom sa hneď Pepung zaradil, takže Red Bull to zmanéžoval celkom dobre. Uvidíme, ako zareaguje Ferrari. Pretože Standa Polášek, pozrite sa, 4 sekundy. Cez 4 sekundy už náskok.
na druhého Pavliho. 14 kôl máme za sebou. A Pepung sa už dostal za Shinyho a Red Bull zareagoval a vidíme, že, Ferrari a Drakmark ako prvý do boxov, tak si vychútajme v podaní Ferrari pit stop. Tak celkom rýchly. Medzi tým aj Alpine v boxoch. Ale vidíme, že Pauli mu to už šmíka, takže... Veľmi rýchlo odišli pneumatiky. Ale Pauli má tiež softy. Takže... Mediumky nevydržali nejak extrémne dlho, alebo nejak zaujímavú stratégiu zvolil Red Bull, pretože vidíme, že softy sú... Tí, čo majú obutú červenú sadu, sú ešte dlhšie na trati ako tí, čo mali žltú sadu pneumatík. Tak to, čo som vravel na začiatku, že v tomto ročníku tie pneumatiky sú... Tam treba tréning, aby jazdec zistil, ako dlho mu vydržia tie pneumatiky. Tým, že sa jazdí 50% závod, tak to je len o tom otestovať to. Tak uvidíme, či Pauli pôjde teraz do boxov. Takže ešte nejde. Tam vidíme Tripa z Astonu v boxoch. Tak ale pozor, tu Shiny za Ronsokom na tretej priečke. A už útok. A Shiny sa dostal krásne cez Mercedes. Tým, že má čerstvé pneumatiky. Vidíme biela sada. Tak vyzerá do konca závodu, že už na tejto sade by mal dojazdiť. Súboj na 7. 8. priečke. Haas versus Kiik. Tak ale Standa na tých softoch. Tak, on ešte nebol obuť. Poďme sa pozrieť. Tak pozrite sa, 15 kôl. Takisto aj Maniak na softoch. Pauli na softoch 15 kôl. Tak, to je... ale obrovská kolízia! Tak čo to tam teraz bolo? Tam bol Aston Martin a ešte aj Alpine sa do toho zaplietol. A virtuálny safety car. Tak nie. Normálny? Už aj normálny. Tam vidíme žltú bodku, tak... tak teraz Standa na to doplatil najhoršie. A bohužiaľ... A pozrite sa. Stampolášek v boxoch. Pauli tiež. A... Safety car na trati, ale ukazuje virtuálny. Tam vidíme Mercedes do boxov a Ronsok. Áno. Prečo mi ukazuje virtuálny, keď máme normálny? Pozrite sa, Ronsok, penalizácia 10 sekúnd za rýchly vjazd do boxovej uličky. A Ronsok končí. Končí v tomto závode, takisto ako Standa. Tak. Vidíme, že hra po update, ktorý bol tento týždeň, sa nezlepšila, práve že zhoršila, pretože máme safety car a nám ukazuje virtuálny safety car. Tak to mi je záhada zase. Zás niečo museli vymyslieť ujovia v EA. Tak na prvej priečke Stampolášek, druhý Shiny, tretí Pauli, štvrtý Pepung, takže v podstate to poradie sa nám nezmenilo, s tým rozdielom, že ich máme všetkých pekne za sebou, pretože máme na trati safety car. A poďme sa pozrieť, jak sú na tom s pneumatikami, pretože kto čo obul. Tak vidíme, Standa obul nakoniec Hardy, Shiny tiež. Pauli má mediumky, takže myslím si, že na tom o niečo lepšie. No, uvidíme. Uvidíme. A tá kolízia, ak sa nemýlim, tam neviem, či nebol trip v šmíku a tí jazdci potom do neho narazili, ale nie som si teraz 100% istý, ale tuším, že takto to bolo. Nechcem klamať. Možno som to dobre videl.
tak čo už. Stáva sa to. Tak to bola smola hlavne pre Standu, ktorý sa tam... ale pozor, teraz Standa pribrzdila, Shiny ho trafil, krásne to bolo vidno, ale nemá poškodené krídlo, nevyzerá, že by mal poškodené, nemá. To, čo ja jedno neznášam v tom, keď... A pozrite sa, dámy a páni, kto je na prvom mieste? Shiny. A to je presne to, čo Shiny skúsil a hra to dovolila, pretože to je v úvodzovkách akéby bug v hre, čo už sme mali aj v minulých ročníkoch, že jazdec, ak ide za safety carom a pokusí sa obehnúť jazdca pred sebou, nie vždy hra ti vypíše, že vrať pozíciu, alebo že si urobil ilegál. Takže evidentne to Shinomiu vyšlo a hra ho neupozornila, takže... Alebo či to nebolo ešte tým, že jak do neho ťukol, keď Standa pribrzdil a hra to vyhodnotila, aký by mal byť pred ním. No ale celé nám to reštartuje Shiny, pretože safety car v tomto kole odchádza. A uvidíme kedy. Shiny má čas, necháva si dostatok priestoru ešte, pretože na reštart, pretože vie, že tu je dlhá rovinka a hneď by ho Standa mohol obehnúť. Ale už odštartoval a pozrite sa, Standa už sa pokúša a dostal sa pred neho. Bez problémov, dokonca Pauli tam z vnútornej pozícii zaútočil na Shinyho a dostal sa pred neho, tak Shiny mu to nevyšlo. A tam ešte je v problémoch. A Shiny prepad, pozrite sa, z prvej pozícii na 5. Dokonca Noiby ho tam atakuje zo zadu. A ešte aj Haas. Tak teraz Shiny to prikombinoval, tam bol kontakt, jemný dotyk a nezmestili sa do zákruty a Shiny prepad na predposlednú priečku. Tak, toto si za klubok v Red Bulle určite nedajú, čo teraz až príliš to prekombinovali. Tak, tu sledujeme Pepunka, tam vpredu Pauli už útočil na Standu Poláška, DRS ešte nie je k dispozícii v tomto kole. Pauli, vieme, že tá trať mu viac sedí a mal lepšie prejazdy a pozri sa, ten slipstream je extrémny na tej dlhej rovinke a Pauli na prvej priečke, ale bude sa chcieť určite rýchlo otrhnúť, pretože v tomto kole už budú mať asi k dispozícii DRS. A Pauli ide neskutočne, pozrite sa, 70 už dal Standovi. Chcel by to určite natiahnuť aspoň na tú sekundu, aby nemal k dispozícii DRS. No ale to, čo v Red Bulle teraz vystrojili, to si za klobúk určite nedajú. Tam Noiby s Shinym v tom súboji sa nezmestili a bohužiaľ Shiny mu išiel mimo trať. A pri tom návrate späť si musel dávať pozor, aby sa neroztočil a prepad z prvej na 8. priečku. A pozrite sa, Standa to ešte stihol, má k dispozícii DRS. A poďme sa pozrieť na Domina. Pretože Alpine 5. priečka a naháňa McLaren, Noibyho. Tam vzadu sme videli Drakmraka so Shinym v súbojoch, pozrite sa, pred nimi Haas a ten ho bude spomalovať. Takže Maniak stráca. Teraz opäť ho tam zavrel. Maniak a Shiny išiel opäť mimo.
No tu na obiehať v týchto rýchlych zatačkách je nebezpečné a extrémne ťažké. A teraz sme toho boli svedkami, pretože Shiny ho tam chcel obehnúť, ale toho je veľmi ťažké. Možno teraz sa mu to podarí, áno. Jemne ho tam cuklo Red Bullu. Teraz pozor, kontakt medzi Ferrari a Haasom. Tak teraz tam Ferrarias príliš išiel cez ten obrúvnik a zostrelil Maniaka. A Maniak dostal práve penalizáciu 10 sekúnd, aj keď si myslím, že to bola chyba Ferrari, pretože práve Drakmrak tam išiel až príliš. Tu súboj Alpine versus McLaren, pozrite sa, tak tu v šikane, to je nebezpečné. Bok po boku, krásny súboj. A čistý hlavne. Pozrite sa teraz tam. Trošku. Teraz tam Neuby. Videli sme, ako mal problém udržať svoj monopost na trati a skoro zostrelil Domina. No ale Maniak 10 sekúnd, neviem, keď ho tam príliš Drakmark zostrelil, lebo išiel úplne cez hranu tej zátačky a až príliš išiel celým monopostom. A práve Maniak išiel úplne v tej ideálnej stope a Drakmark sa mu to tam pokúsil cez ten obrúvnik obchať a neviem, no. A prečo dostal Maniak 10 sekúnd, ale to už je na iných ľuďoch, aby toto prediskutovali a riešili. A vidíme, že Pauli už má 1,3 sekundy, 1,4 dokonca náskok pred Stanom Poláškom. Tak vidíme, že obrovská zmena a po safety care 3 kola pred koncom Pauli na vedúcej pozícii. Standa Polášek, pozícia, ten stráca každým sektorom. Tak, či tam je nejaké poškodenie, alebo fakt tomu Ferrari tá trať extrémne sedí, tak to neviem, ale vidíme, že Pauli ide neskutočne dneska. Ešte tu bude súboj o 3., 4., 5., 6. priečku. Vyzerá, že áno. Pretože Domino je v dosahu DRS za Pepunkom, síce sú to 8 desatín, ale aspoň sa môže na ňo dotiahnuť. A v ďalšom kole možno zaútočiť, uvidíme. Ak doťahuje, ale je to stále len 4-3 desatiny. Tam vzadu vidíme Neubyho a Shinyho. Neuby už stráca sekundu. Uvidíme, že či sa podarí Dominovi na Alpine dostať na 3. priečku. Tak, ale pozrite sa, Alpine už nalepený na Pepunkovi. Takisto aj Shiny. Už na Neubym. Ale videli sme, že Neuby mu to zadarmo nedá. Najideálnejšie si počkať na tú cieľovú rovinku a tam obiehať a nie v tých šikanách, pretože tam sme videli dneska už zaváhanie od Shinyho. Tak a teraz sledujme Alpine. Poďme sa pozrieť do kokpitu. DRS v dispozícii. Do vnútornej stopy. Ostal tam, ale... tak teraz krásne ho dokázal obehnúť. Tak. Domino to spravil fantasticky. Má výhodu pneumatík. Má mediumky, tam už Shiny s Neubym súboji. Ale pozrite sa, to čo som vravel, Neuby mu to zadarmo nedá. Opäť v tej istej zátačke, kde bol Shiny vytlačený. Ale Neuby to udržal a nechce pustiť Shinyho pred seba.
Takže McLaren si ide. Sme v 25. kole z 36. Takže nás čaká ešte 11 kôl. Možno som na to použil už len 3. Takže sa ospravedlňujem, ja som tam videl 30. Takže 25. Uvidíme, či sa Shiny mu teraz pokúsi 3 desatiny. No, teoreticky áno, uvidíme. Ale takisto Domino s Pepunkom, pozrite sa. Shiny mu sa to nepodarilo. Ale Pepung na Red Bulle sa dostal pred Domina. Pauli na prvej priečke z Ferrari. 2,6 sekundy náskok pred Williamsom. Tak Ferrari a Pauli dnes táto trať. Fakt, klobúk dole. Ide mu to a sedí mu to. Bolo to vidno od začiatku, že tá trať mu sedí. Nemal také problémy ako niektorí jazdci. Ale tu už vidíme stále Red Bull a Alpine. Vzadu McLaren Red Bull, súboj. Tak, teraz tam Domino až príliš išiel cez ten obrubník. Či to bude stačiť na to, aby dokázal obehnúť? Asi nie. A takisto ani Shiny mu to nebude stačiť na Neubyho. Tak uvidíme. Uvidíme, ako to celé ešte zvládnu chalani a jak tie pneumatiky budú odchádzať, pretože tieto súboje sú dosť tesné a pneumatiky dostávajú zabrať. Či už na brzdách a v zákrutách. Takže, tam už vzadu Shiny, pozrite sa dostal pred Neubyho. Tak, teraz má ešte pred sebou Domina a svojho tímového kolegu. Stampolášek trošičku skresal z toho náskoku Pavliho, ale zhruba len pol sekundy. 8 kôl pred koncom. A tu opäť, pozrite sa, súboj Alpine Red Bulla. Alpine sa dostane a Domino... teraz ho tam tlačil. Jemne ho možno trafil. Ale len jemnúčko, možno nejaký dotyk tam bol predným krídlom o zadný difuzor. Ja sa musím napiť, pardon. Tak uvidíme, že ako sa s tým Domino popasuje. Má za sebou 2 Red Bully. A ešte je tam aj Neuby, ktorý tiež môže zamiešať kartami. Vidíme, že Pepung moc nepúšťa svojho tímového kolegu pred sebou. Možno mu toho potiahne na tej rovinke cieľovej. Uvidíme. Pretože ani Pepung určite nechce stratiť z dohľadu Domina. A to pre Red Bull by bolo dobré do pohára konštruktérov body. Čím viac bodov, tým lepšie pre nich. Ale takisto Ferrari. A tu už vidíme, že Pepung sa dostal bez problémov cez Domina. Tam zozadu už aj Shiny sa pokúšal. Ale to už je ťažké v týchto zátačkách tu na obiehať. Vidíme, že Drakmark 7. priečka, strata 11 sekúnd. Škoda toho. A vidíme, že Stampolášek opäť 2 desatiny skresal z náskoku Pavliho. Tak teraz neviem, že či Pavli spomalil a šetri trošku na záver ešte pneumatiky. Alebo dobíja baterku. Alebo Standa zrýchlil.
ale zatiaľ to ešte nevyzerá na žiadny súboj medzi prvým a druhým miestom. Tak teraz krásne Alpine nalepený na Red Bulle. A ak bude mať ideálny výjazd, ktorý asi pravdepodobne bude mať 3/10 nás strata. Teraz ho tam zavrel trošku Shinyho, možno si ho nevšimol zozadu, ale pozor! Tak teraz tam bol vytlačený trošičku a Pepung si to tam dobre postrážil. Krásny súboj a Shiny sa dostal cez neho. Tak, bohužiaľ Dominovi sa nepodarilo dostať cez Pepunka a Shiny toho využil. Tak uvidíme, že kedy Shiny pôjde cez svojho tímového kolegu a hlavne ako zareaguje Alpine. Škoda toho. A Dominik si musí ešte dávať pozor, pretože za sebou má Neubyho na McLarene. Vidíme, že Pepung 9,3 sekundy strata. A pozrite sa, Stana Polášek 1,3 už je za Pavlín. Tak tu sa nám ešte črtá súboj 5 kôl pred koncom. O prvú priečku uvidíme, kedy sa Standovi podarí. A tu už Shiny si berie 3. pozíciu a cez svojho tímového kolegu. Domino sa len dotiahol na nich, takisto aj Neuby. Poďme sa pozrieť tu, pretože tu sa nám črtá súboj o prvú priečku. Či spravil Pavli nejakú chybu, nevieme, ale strata 1,1. Zatiaľ to nebude na DRS. Uvidíme teraz 1 sekunda. Už je to pod sekundu. Bude mať k dispozícii už teraz? Áno. Takže Standa už má k dispozícii DRS, ale to bude len na to, aby sa dokázal ešte bližšie priblížiť k Pavlimu. Tak teraz Pavli to bude mať extrémne ťažké. Potreboval by opäť ten náskok, ktorý mal. Ale 9/10 to ešte nebude na obehnutie. Vidíme, že Standa vyčerpal svoju batériu. Blíka, takže dobíja. A žlté vlajky Aston Martin, dokonca Ferrari v problémoch. Takže 2 monoposty. Roztočené Ferrari. Mimo trať, už je späť. Shiny opäť. 4. priečka, jeho tímový kolega sa dostal cez neho. Ale poďme sa vrátiť na 1. a 2. priečku, pretože tu bude súboj. Kto z koho? Opäť žlté vlajky Aston Martin, ale ten nás si len prepúšťal. Áno, ten púšťal práve Pavliho a Stana Poláška, ktorí ho obehli okolo. Štyri kola pred koncom na prvej pozícii Ferrari, druhý je Williams a opäť žlté vlajky. Tak to len prepúšťa tých rýchlych. Práve tú trojcu, Pepung a pozrite sa, Domino sa dostal cez Shinyho. Tu súboj, tak nakoniec nie. Shiny mu to vrátil. Na malú chvíľu tam bol pred ním. Vráťme sa rýchlo kamerou na 1. pozíciu, pretože tu už Standa naháňa Pavliho. Ale stále to nebude stačiť. Na to, aby ho obehol. Vidíme, že už aj Ferrari využilo ERS systém. Shiny sa opäť dostal cez svojho tímového kolegu. A tu Standa naháňa Pavliho. Pol sekundy za ním. Žlté vlajky. A čo sa to deje? Už späť. Medzi tým trip v wallboxoch. Tak dnes budú bodovať všetci, ale ešte nevieme ako. Že by trip zvolil softy a pokúsi sa ukradnúť najrýchlejšie kolo niekomu. Je to možné, uvidíme, či sa mu to podarí. Ale pozrite sa, Standa už nalepený na Pavlím.
a Standa sa dostal na prvú pozíciu cez Ferrari, ale vidíme, že Pauli sa nevzdáva. A v 34. kole neviem, či to bol dobrý nápad, ale uvidíme, ako zareaguje Pauli. Nesmie stratiť Williams z dohľadu a hlavne aby tam nadobudol Stan Polášek nejakú aj 60, nejaký náskok, pretože už je to 7, tak neviem, uvidíme, ako Ferrari na to bude reagovať a či ho dokáže, už je to 8 desatín, tak sa len dokáže cez DRS len priblížiť, ale to bude len minimum. Tak uvidíme, že ako to Pauli zmanéžuje. Má k dispozícii DRS, ale to bude stačiť len na to, aby sa čo najbližšie priblížil. A pozrite sa tam Polášek na rýchlejšie kolo. Na bielej sade pneumatík. Takže aktuálne pol sekundy. Poďme sa pozrieť tuto, pretože Pepung sa dostane cez svojho tímového kolegu. Áno. V predposlednom kole Pepung, 3. pozícia. Teraz tam trošičku problémy. Vidíme, že Neuby už stráca cez 3 sekundy, skoro 3,5 sekundy na Shinyho a Pepunka. A Dominik sa nám prepadol až na 6. pozíciu. Do slúbnej 3. to je, a z pódia to je 6. Tak, to nie je dobré, ale tu Red Bulli si to manažujú spoločne. Ale poďme sa pozrieť tuto, pretože tu v predposlednom kole sa nám ešte rysuje súboj a uvidíme, ako to celé Pauli zmanéžuje. Pretože, dámy a páni, o malú chvíľu začneme posledné kolo. Na prvej pozícii Williams a Stan Polášek. Druhý je Pauli na Ferrari, ktorý... teraz tam išiel na trávu. 9 desatín strata, tak to nebude stačiť. A sme v poslednom kole. Tu na veľkej cene Holandska. V domovskom stánku Maxa Verstappena. Shiny 3. priečka, dostal sa späť na pódium cez svojho tímového kolegu, ale ešte Pepung to môže ukradnúť. Tak uvidíme, ako to v Red Bulle spískajú. Či nechajú a prikážu Pepungovi do vysielačky, neopováž sa obehnúť svojho tímového kolegu a nechaj mu to pódium. Pauli stále za Stanom, ale strata 9 desatín, to nestačí. Žlté vlajky, ale to je len to, že tam obiehajú práve tripa. A tak to asi podľa mňa nebude stačiť pre Pauliho. Posledné kolo a dámy a páni, vyzerá to tak, že veľkú cenu Holandska vyhráva Stan Polášek na Williamse. Za ním je Pauli na Ferrari. Pozrite sa, Pepung, tam ešte, tak Shiny v problémoch a Pepung zobral svojmu tímovému kolegovi 3. pozíciu. Tak nie, tak pozrite sa, príkaz, pusti ho a Shiny si bere 3. pozíciu a 4. Pepung, 5. Neuby. 6. nakoniec Dominik na Alpine. Škoda, pretože z 3. slúbnej je z toho až 6. Ale pozor, tam má poškodené krídlo, takže tam bol nejaký kontakt, či už s druhým monopostom, alebo s bariérou, nevieme, a preto možno tak aj spomalil a sa prepadol na 6. pozíciu. Tak. Ten záver bol ešte neskutočný a čo sme tu videli, to sme tu videli. Ani neviem, jak to celé pomenovať. Ja poprosím jazdcov potom na rozhovory, ak môžu prísť, ak by prišli. Prvý traja. A vychutnávame si už pódium.
Tak zaujímavá veľká cena napriek. A ja vždycky ja neviem prečo, ale som zistil, či už je to v tejto lige, v CSRL, alebo v inej, čím menej ľudí jazdí, alebo menej, no nemyslím tam, že 5, ale takto, že keď je to 10 a viac, alebo do 12-13 ľudí, keď je na trati, tak tie súboje sú atraktívnejšie, ten celý závod je taký viac dynamický a proste je to také lepšie. Tak, a my sme už späť v štúdiu. Ešte raz zdravím všetkých, čo nás sledujú tu na Twitchi. Dajte nám odber, follow, pretože sme prešli na Twitch. Sice aj YouTube stále kanál je plne funkčný v CSRL, kde sa potom vlastne záznamy z týchto závodov dávajú spätne na YouTube a sú tam dohľadateľné a môžete si ich pozrieť, pretože tu vieme, že Twitch ich drží len týždeň, ešte kým nemá zmluvu. A potom 2 týždne to je, tuším, ak sa nemýlim. Ja poprosím rozhovory prvých 3, neviem, či ma chalani počujú, alebo im musím napísať. Uvidíme, či prídu, či neprídu. Počkej, ja im skúsim napísať. Nech prídu na Discord. A budem čakať, kedy sa chalani napoja. A uvidíme, či príde Shiny, Stampolášek a Pauli, ktorí získali pódium na veľkej cene Holandska. A už tu mám Shinyho. Shinyho tu už máme. Takto. Ja si ešte dám zvuk. A kde to je? Toto? Aha. Haló? Áno. Dobre, počuť. Počuješ ma, nie? Jo. Jo, dobre, okej. Ja ťa tiež počujem, na streame by ťa malo počuť, už je tu aj Standa a je tu aj Pauli. Čaute, chalani. Ahoj. Čaute. Počúvajte, akurát som to teraz hovoril na konci, že čím menej ľudí jazdí, že je to tak, povedzme, dajme tomu, že medzi 10 a 15, tým tie závody sú o mnoho dramatickejšie a tých súbojov je oveľa viac. Jako tady ten grid byl neskutečně vyrovnaný, že? Jako byly tam mezery, ale musím říct, že všichni kluci, co jeli dneska, tak jezdí tu top 10, takže to prostě byli rychlejší kluci dneska, takže to kvalitu mělo určitě dobrou. Ale to je aj v iných ligách, čo, no, tak, alebo nebudem... Ono i ta trať tomu pomohla na tom zandboardu, tam když jakmile se držíš někoho, tak těžko povod jedeš, nebo je to také, no, je to také, že... Tak. No ale tak poďme na samotný závod. No ani neviem, čo povedať. Ja začnem asi od konca, a to je od Shinyho. Tretia priečka. Videli sme ten záver, že ťa tam, ja som to tak nazval, že tímový kolega dostal príkaz. Pusti ho okamžite, lebo uvidíš. Ja som řekl, že jestli chce, tak ať mě pustí. Ale ty si tam, ja som to nevidel, ty si tam spravil chybu? Jo, my jsme se bavili už s Pepankem, už jsme to tak jako, že prostě Standu nedotáhneme, neobývali jsme měli daleko, tak jsme se bavili, já jsem se na to nesoustředil a podjelo mi to. Lebo ja som mal kameru zapnutú na vlastne ešte na Pavlim a Standoviče, či sa náhodou ešte tam nedokážu nejak v tej poslednej zákrute dotiahnuť, ale už to nešlo. No a potom som už rýchlo prepol na vás a už som tam videl prach a ja hovorím, ale čo sa tu deje? No ale potom sme videli, že oni dostal príkaz okamžite zabrzdi, lebo uvidíš, lebo výplata nebude, no a zafungovalo to. Tak treba trošku aj pre tých divákov niečo urobiť, to nie zaujímavé. Nemôžem povedať, že ste si to zmanéžovali, ale čo sa tam stalo na začiatku, pretože ty si tam na začiatku
teraz neviem, či to bol Drak, alebo Pavli ťa ťukol. Pavli ťa ťukol a ty si sa prepadol vlastne, dosť si sa prepadol. No nie dosť, ale tak bol tam prepad. 4. místo, myslím. No, dostal nějakého šmejra na výjezdu, ne? To bylo jak z kraje. No, mě to tam trošičku podjelo na obrubníku, tak to jsem skorigoval a ty jsi mě pak tam ještě ťuknul a to mě úplně dodělalo. No, protože ono, jak dostal šmejra, zpomalil se svole, tak se prostě nemohl, no. Ale tak nebylo to zase tak. Tak nebolo to až také strašné, jasné, že to nebolo strašné, len proste bolo to zaujímavé, lebo bolo to. A potom si tam mal fakt extrémny súboj, kde si sa prepadol na predposlednú priečku, tuším. Ty kráso. No, Shiny tam úplne, nie že, no za mňa to bolo až príliš z tvojej strany, že si to tlačil. To je akože len teraz hovorím svoj názor, možno ty mi to vyvedieš ma z toho, ale si to až príliš tlačil a ty, že si tam bol s Nojbym v súbojoch a zrovna v takých tých pasážach v tom druhom sektore, kde proste obiehať sa pomaly nedá. A on ti to tam proste nechcel pustiť a ťa vytlačil v podstate až mimo trať. A vtedy si sa prepadol, no. Ono už to začalo pod safety carem. Já jsem si chtěl zahrát zadní pneumatiky, tak jsem nějaký burnout na výjezdu zkusil. Dostal jsem se na chviličku před standu. To byla fakt ani ne půl sekunda. Áno. A hra mi hodila, že ho mám předjet. Tak dobré, tak předjedu, že ho pustím na safety car. Já jsem si říkal, co tam vyvádíte. Hele, já jsem byl opravdu nalepený na toho safety car levým kolem vzadu a prostě on jak chtěl asi zahřát gumy, jak se dostal na chvíli přede mě a instantně mu to dalo pás. Prostě bullshit. Jako, to je víš, to... on by měl být správně za mnou. Áno, jako, jo? ale pozor, ja som to hovoril aj na streame, že aj v minulom ročníku, aj v predtým ročníku veľa jazdcov to skúšalo počas safety caru niekoho obehnúť. A normálne ti to niekedy tá hra proste umožnila. Nedalo ti to. No a Shiny to proste urobil znovu. Ja nehovorím, že to urobil úmyselne, ale proste hra mu to dovolila a treba sa sťažovať tam u EA. Bohužiaľ, no. Vieš, je to už len... To mě mrzí, on potom mi pouštěl tu pozici, i když nemusel, ale udělal to prostě. No ale tam on vlastne... Má to u mě. No, ty si sa tam potom extrémne prepadol vlastne, lebo bol si na prvom a odrazu si bol skoro na poslednom. Já jsem chtěl pustit standu a pak mi to vlastně na vnitřek pustil Pauli, ten mě hodil na obrubník a z toho obrubníku, jak jsem měl 60 stup. No. Tam si... Já si právě říkal, co to tam vyváděj, ty vole. A pak jak se tam vyjel z toho, nebo na tom obrubníku říkám, no ty vole, tak snad jsem to neprovedl já, ale jestli jsi tam uklous na něm, tak... Ale ty si ho tam aj počas safety caru trafil standu, nie? Zozadu si ho ťukol. Jo, trefil jsme tam, no. Hej, ja som to videl, no. Mě dokonce safety car, normálně za safety carem já jsem nemohl dát plyn, to bylo opravdu posekané a dokonce při restartu, potom jak už mě Shiny předjel nějakým záhadným způsobem, tak mi ho to nenechalo dojet prostě, mi to limitovalo plyn, takže od té doby, co se Shiny dostal přede mě, to bylo strašně zabugované. Naštěstí jsem ho dojel a nějak jsme to ještě udělali a pak jsem si ani neuvědomil, že mě může chtít pustit, protože jsem měl strach z toho zmatku, co to jako udělá, no. No, bolo to zaujímavé, no. Ale ja teraz prejdem k Pavlimu. Mne sa zdalo, že dneska ti to sedelo celkom. Já začal bych asi tím, že to někdo odkliká, neměl nastavený vůbec nic. Viděli jsme. Takže prostě mi to dalo ten random, dalo mi to softy na start, to jsem vůbec nechtěl, chtěl jsem startovat na metkách a pak dát hardy anebo v softy podle toho, v kolikátým kole tam pojedu. Plus jsem měl samozřejmě plnou palbu paliva, takže já jsem končil, měl jsem paliva, nevím, 4 nebo kolik. No a nehledě na to, že prostě startovat na softech a pak jít na metky, tak to znamenalo mít na obojích sadách přes 60% jako před pitstopem anebo na konci závodu. To si pamatuj, Pauli, pak ti tomu něco řeknu. To bylo prostě šílený, ale mě nasral ten začátek, takže jsem pak říkal, no ty vole, tak já se musím kousnout a zkusit to prostě, vole, soft mat, a uvidíme, jak to dopadne. Nakonec to teda dopadlo dobře. Pak jsem se teda bál, jestli jsem tam něco nepovedl Shinymu, ale tak asi to bylo prostě... Ale ja keď som to sledoval, tak mne sa zdalo, že tebe to proste, aj celá tá formula, celý ten monopost, lepšie, aké by držal na tej trati, ako povedzme iným.
neviem z tak to jakého nevím, dôvodu. čím to je, no. Měl vždycky měkčí compound, vždycky měl výhodu compoundu. I když měl horší degradaci, tak v tom krátkém závodě, nebo takhle, v tom short long závodě je strategie med, soft med rychlejší než hardy asi o 5 vteřin, když šetříš ty pneumatiky. Mu ještě navíc z těch softů se trefilo safety car, takže se vůbec nedím, že letěl na těch mediumkách neskutečně. To byla výhra, to se Neskutečně si letěl, kamo, já jsem nemohl nic. Ty hardy jsou tady prostě v prdeli. Jsou v prdeli, fakt, já jsem se okradl dobrovolně. Ja som tiež ostal zarazený, pretože prví, ktorí išli na výmenu pneumatik, boli práve obaja z Red Bullu, jak Pepung, tak aj Shiny. A vlastne tí, čo mali softy, ešte stále boli na trati, ešte ďalšie 2 kola po nich. Ja hovorím, že to akože čo je toto? Opravdu nelžu, nevymýšlím si med soft jednoznačně strategie. Shiny by mě sice undercutnul, kdyby nebylo safety car, ale on by neměl si šanci mě udržet víc jak 2 kola. No ono to aj na začiatku ukazovalo tú predikciu, že buď ísť soft medium, alebo soft hard. Vieš. Jo. Jenomže soft medium je právě ten problém, že jak je těžké auto, tak ty softy hrozně rychle odděláš. Áno, to je pravda. Protože jak začal safety car, tak já chtěl jít do boxu, tak to byla klika, ale já tam měl, já nevím, 65% na té levné straně. No ale nešlo ani řídit. No hej, dobre, ale nebolo to vidno až tak. Ono ku koncu, áno, už keď si mal, ja neviem, 15 či koľko kvôl na tých softov, už tam ono bolo vidno, že si spomalil a že to auto už nie je také ako, ja neviem, dajme tomu v 8., v 9. kole, ale proste bolo vidno, že tá trať tebe lepšie sedí napríklad ako Shinymu. Lebo s ním si bol akože dosť veľa v súbojoch a proste to bolo krásne vidno, že on robil tie chyby, že ho to tam ako keby občas cuklo mu to auto, alebo že ten zadok mu trošku tak jemne, akože fakt, že možno v milimetroch cukol, ale ty si proste si išiel. No, tak mě tyhle ty klikatý tratě nahoru dolů baví. Je to takový trošku připomíná některé pasáže v Japonsku, tam taky jezdíš nahoru dolů. Áno, presne. A to mě jako baví, vole. A tá kolízia, čo bola tam tá extrémna, lebo ja som to zachytil už len tak skoro ku koncu, tam neviem, či to bol ten trip roztočený a do neho potom naparali zvyšný, či jak to tam bolo, lebo tam bolo extrémne veľa aut. Neviem, tuším, ale Drak se roztočil někde, ale ten asi neměl kolizi. Nie, tam skončil, hneď na to skončil ten... Ježiš, kto to tam skončil? Niektorý z jazdcov. Zdeněk nebo Trip nebo Standa? Nie, Standa skončil, tuším. On skončil. On to tam vlastne najhoršie akože obstal. Tuším, že on to bol. A dobre išiel aj ten, jak sa volá, Ježíš, kto to bol? Dominik, na Alpine. On bol dlho... On má nový setup a fakt to sedlo. Ale neviem, či tam mal kolíziu s niekým, alebo on spravil chybu, lebo na konci som si všimol, že mu chýbal ľavý endplate na prednom krídle. Otočil sa do zdi. No a preto on vlastne tak stratil ku koncu a skončil nakoniec 6. až. A takisto aj toto, ja som to tam aj spomínal, tá penalizácia pre Maniaka, či kto to mal, tuším, 10 sekúnd na konci. No on dostal nie na konci, ale dostal predtým. A práve Drak vlastne z Ferrari mu to tam pustil cez obrúvnik. On ho trafil zo zadu, a on dostal penalizáciu, ten, čo v tom bol nevinne proste. Nepochopil som to. Ono bude to akože v zázname, je to tam, lebo ja som to videl od začiatku až do konca a mne to prišlo také, že vlastne, lebo Drak išiel úplne akože nezmyselne cez taký obrúvnik tam v takej šikane. Neviem, či to bolo na tej druhej DRS zóne zrovna, lebo pohľad bol spredu kamery, tak dala. On říkal, že se nějak trápil s nastavením, že mu to moc nesedlo. A on nás príliš ho tlačil a proste tak išiel divne cez ten obrúvnik, tam vybehol. Proste riskol to, ale tam nemal kde obehnúť. On ho zozadu trafil, no a dostane ešte tam ten, čo schytá ranu zozadu, roztočí ho, tak ešte on dostane penalizáciu za to, že collision wind. No to hovorím, akože sorry, 10 sekúnd, to akože... No to je niečo podobné, ako Shiny dostal. Shiny, ty si dostal minule, ne? To isté. Asi komisaři moc chlastali. No jednoznačne. Tak Shiny to vie, prejazd v Monze.
a 10 sekúnd, čo je úplná pičovina, s prepáčením musím to tak povedať hnusne, že proste To tak. máš tam tú výjazdovú zónu na to, že keď proste nedohľadneš tú šikanu na tej dlhej rovinke v Taliansku, tak môžeš si to tam skrátiť cez tie polystyrény a tie reklamné banery a keď to urobíš, tak dostaneš 10 sekúnd automaticky. Bohužiaľ. Detaily dělají kvalitní hru, bohužel to tak tady áno. není. Zatlieskame im, vieš, že urobili dobrú hru. No ale, ale ináč také, ešte dajte nejaké krátke hodnotenie, každý. Já bych ještě k tomu Prostor. chtěl, ty Brďo, sorry Shane, že ti do toho skáču, já tě potom nechám. Já ti musím říct, že to Pauliho tempo to mě neuvěřitelně stresovalo celou dobu. Já jsem nemohl jet rychleji. Víš ještě proč ta tvoje strategie byla mnohem lepší? Protože jste si všimli, byly zatežené mraky. To obteplotní window na těch hardech Jo. je trošku prostě horší a ono prostě, oni nejeli tak dobře. Já jsem se fakt ochudil o půl vteřiny na kolo, já jsem byl z toho nešťastný, já jsem se modlil a ti to odejde, protože jsem věděl, že ty metky to klidně vydrží dokonce. To Jo, a taky já si- mělo vliv na to, že by to vydrželo do konce prostě, nebo Jo. že se s tím dalo Jo, tak nějak, jako- že nebylo sluníčko. Jo, jako upřímně si myslím, že to byl jeden nejpovedenějších závodů, co se týče na tempo. Proto normálně jsem se na konci, jak jsem se extrémně zaradoval, protože jsem měl z toho radost, protože to bylo extrémním tempu. Já jsem byl na to fakt jako pyšný a ty jsi jel vynikající tempo. To je prostě klobouk dolů. Klobouk dolů. Tak A to je tak všechno, co bych chtěl dodat. ja som tiež spokojný zatiaľ. Jo, byl to dobrý závod, škoda, že nás zase prostě bylo jako menší počet lidí, no, kdyby nás tady jelo 20, ještě tak jedna by to věc. bylo taky o něčem jiným. No lenže zober si, keby Jedna bolo možno 20 ľudí, alebo povedzme, dajme tomu 15-16 ľudí, možno by bolo tých kolízií viac. No, to je tak pravda. Vieš, A ono všiml jsi, niekedy, že to? niekedy Všiml to je jsi, dobre, že niekedy nie. Jsem nehral DRS Chicken, jsem říkal, seru na to, rozdáme si to spolu, čekal jsem, že mi ještě repásneš, ale ty pneumatiky už ti neto. Ne, já už nemohl výjíždět z těch zatáček, to už prostě nešlo. Jsem to viděl ty poslední kola, A no. v tom předposledním kole tam jsem se tě, nebo v posledním, tam jsem jako, že tě zkusím prostě, aby to bylo třeba půl vteřiny, že bych ti dotáhl na té rovině a to bys už dal. prostě nešlo. Půl vteřinu bys dal, to ti říkám. Jo, půl vteřinu, jo, ale tam prostě Mm. to nešlo na plynu nic dělat. To auto šlo hned do boku. Já jsem to pak málem i zahodil, já nevím, jestli to bylo v posledním kole, nebo předposledním právě, jak Jo. je ten obrubník šílený takovej tam, Jo, který vím, vím. táhne. Tak tam už se to o mě pokoušel a říká, už na to seru. vole. Já jsem tam měl taky smrt v očích, jako já jsem prostě nemohl jít rychleji na těch hardech, to nemělo nulový grip, no. A ke konci závodu jsem měl sice lepší tire wear, ale stejně, já jsem měl furt stejně rychle, já jsem měl tak konzistentní časy, nešlo. Já jsem se jen modlil, a ti ty metky prostě odbydou. To se stalo naštěstí, no. Shiny chtěl něco říct, ne, ještě? Áno, tuším, Myslím, že že to je áno. škoda slov. Prečo škoda slov? Jako to ty vole se zas poselalo všechno, co mohlo. Mm. Jsem rád, že jsme ještě s tím Pepankem pozbírali nějaké body do konstruktérů a ten. No taky, vy jste si tam s tím Pepánkem tak pomáhali. No, Určitě jste na té party to, že mě Jo. kolikrát To přišlo, říkám, ty vole, ten Shiny proč nejede? A najednou, vole, za mnou Pepánk, vole, a nevím, jestli jste si říkali, jedu zleva, ty pojď zprava, vole, říkám, ty vole, 2 Red Bully, já nevím, co s nima tady. Já jsem byl rád, že jsi tam vetnul, protože jak jsem viděl ty 2 Red Bully zase za mnou, to je strašně těžké proti 2 autům. Jo, to je Jsem šílenost. Je to první šílené. jsem Vosy. Jo, ale, jo. První ale jsem vieš, chtěl zase Shiny máte výhodu, že vy štartujete vo väčšine prípadov obidvaja, skoro stále, takže do toho pohára konštruktérov idete Jo. extrém, no. Já jsem si Ferrari fakt mě nakonec dotahují ve neskutečně rád, Williamsu. jako. Já jsem si fakt lepšího kolegu vybrat nemohl a jsem neskutečně rád. Šikovní kluci. Vieš, Standa chudák, on je tam sám Dobře ťahá mu vo dá. Williamse, vieš, furt sa snaží byť prvý, aby mal tých 25, prípadne ešte ďalší bod navyše. A chudák, on je potom prídu 2 Red Bulláci a zoberú mu to pohár Pingu bude konštruktérov. mít lepší druhou polovinu sezóny určitě. Pingueník. A tak druhú polovinu, Dotáhne. však už je druhá polovina. No tak smůla, no. Však už je, lebo keď si zoberieš Jo, kalendár, to- tak tuším, že od Maďarska už je druhá polovica. jo, máš Takže pravdu. to už no. máš 3 veľké ceny a ešte máš pred sebou 2, 4, 6, 8, 9 veľkých cien. Takže už sme za polovicou, už hodne za polovicou.
No, lenže teraz, To ještě hodně závodu. no tak áno, a teraz idú také tie zaujímavé závody, pretože vás čaká najbližšie 13.2., čo je už budúci týždeň. Monza. Áno, to bude tiež extrém, pretože tam sa obiehať krásne dá na tej dlhej rovinke. Tam nepojedu, to mě mrzí. Takže zase Red Bull bude mať double. Ale Ne, tam musím překecat Michala Behuliaka, ať vás porazí a To Pauli do vůbec. Moment, a Ten Pauli vole, má Pauli překvapí s neuvěřitelnou rychlostí na rovince Ale- a vyhraje. ale nie, ale pozor. Michala tam nepotřebuje, Brian. Ale pozor, Já ho musím tam dostat. pozor. Aby sa Shiny mu zebral z kvalifikaci bod. Ty si musíš uvedomiť jednu vec, že to je domáca trať pre Ferrari a vieš, to je väčší tlak na nich a oni potom robia chyby, to je klasika. To už je klasika. No těším se na to, Nasad- až vás uvidím v tom Ferrari. Nasadíme nový pohony jednotky a to pojede. No a ještě vlastně před Monzou, před závodem bude Clash of the Stars mezi našima šéfama týmu, takže to jako Pravda. Fred Co? už to trénuje. ještě bude jako... Jaký Clash of the Stars? O ničom neviem. Ty si nečetl chat na Messengeru? Nečetl si chat? Kedy ale to sa tam udialo? Ty vole, Teďka, to nevím, no. to bylo po Belgii. Jaj, tak všetko nečítam, lebo tam niekedy toľko správ je, že to, kým to scrollujem a tým, že ešte som v ďalšej skupine, tak to za mňa už je potom extrémne čítať. Keď ti píšu 25 ľudí ti začne písať, takže Počkej, já to zkusím najít. Já jsem to, ale nemůžu to. no neviem, tak Belgicko som nezachytil, to som bol v práci, takže vôbec neviem, že čo tam Clash of the Stars, čo tam vy ste riešili. To jsem neskutečně chcípal, jak jsem to psal, vole. Hej, no. Takže neviem. No, ale jako nakonec jsem se toho bál, že to bude těžké, ale ty vole, na to, že jsem jel, jako já jsem neměl skoro ani jeden souboj, musím říct, skoro vůbec, ale to bylo tak extrémně těžké to udržet na takové úrovni. Já prostě nechápu, jak na tom ovladači mi dokáže stačit normálně, to bylo neuvěřitelné. Aha, jaj, toto, breaking news, to som čítal, hej, to som videl, že tam ten úplne slohová práca tam bola napísaná, že to tam slohovku, to som sa smial na tom. To neviem, či som bol vtedy aj v robote. Ja už viem, už teraz viem, no. Že o čo tam išlo. Takže, No, ani nevím, jak jsme klukům ujeli, o kolik vteřin, všimli jste si někdo? Asi 12. To je raketa. komu myslíš Raketa. teraz? No, ten třetí, kolik dojeli kluci nakonec za náma, protože... Tam sa to dobre tam kopilo, tam bolo, ja neviem, 7 a podobne a potom sa to tam zbieralo a už toho bolo 10 a potom ku koncu neviem presne, to skoro som To jen nespravil. vypovídá o tom, jak jsme měli brutální tempo. Samozřejmě měli horší gumy, už se tak nesnažili. Ale my jsme neměli ani jeden DRSK, takže jako slušné tempo. Jsem už. fakt jako nadšený z toho. Áno, tu je ešte aj fotka tohto, Hornera, či jak sa volá, či nech Horner, tento Vaser. Vaser, no Je to- tam, hej, už viem, už sa pamätám, no. Je to nejde rozkliknout. Ale Divím se, pod tým je že- celá správa, potom ešte. Divím se, že tabule se nepovourali, to se fakt divím. Ale chyběla tam jedna. Jo, chyběl, ale 50 zůstala. No ja som zvedavý No, určite som no. zvedavý na Monzu, pretože to bude zaujímavé sledovať zase. A uvidíme, koľko ľudí sa zase prihlási, či neprihlási, no tak dúfajme, že tam nejakým spôsobom, keby bola aspoň 11 zmluvených, to je tak šílené. 13, keby bolo, tak je to také v pohode. Ja to beriem, že koniec sezóny začína, sa blíži pomaly koniec a to už nikto nechce jazdiť, ja neviem z akého dôvodu. To je všade. Ale tak, To tak je. no dobre, ale potom máme akože za mňa 3 trate, teraz čo pôjdu po sebe, tak to bude extrém, pretože Monza, Azerbajď, Baku a Singapur, tak to bude extrém. Hlavne To Baku, jsem měl teďka ve FGL to Baku. Kluci, to Shiny ví, to je jedna z nejhorších tratí. Baku a to je Singapur, ty vole, a ešte keby vám dalo Singapur za dažďa, tak to vám zatlieskam normálne. Ale Singapur máme rádi s Shiny, jestli se Hej, nevěděli. ale Singapur za dažďa jazdí, kamo, to je extrém. Najhoršia, za mňa to je najhoršia trať na dažď, neviem prečo. Možná máš pravdu. Je to jedna z těch horších. Já se hlavně divím, že nechcelo tady. No, Ježíš Maria, já jsem se normálně upřímně zaradoval.
Škoda, to neviem, jak Shiny to nastavil. Já ve finále jako taky, mě ten dešť nevadí, ale tady jsem ho teda nechtěl. A když jsem si zapínal lobíčka předtím, jako dneska před závodem, Jo, tak jo. jsme s Drakem pustili 3 lobby a pokud v tom byl chcavec. Ty vole, tak měli jsme štěstí, opravdu mě teďka poslední 3 závody, co jsem měl, jako globálně, tak mi vždycky někde jako nachcalo a na Nizozemsku jsem říkal, to bude určitě, ale zase na druhou stranu jsme měli všichni vesměs wet setupy. To šlo jenom na diferáku upravit a stejně bychom jeli s tím stejným setupem. No nic, zachčí v Itálii. Jo, No, doufám, že áno. jo, že bude opět Ne. všichni. Čo? Prečo? Nemôže? No, může, však i nepojedu, takže může. Nesmí. A Shiny už dostane oný. Infarkt. Infarkt. Už mě pohozouval. No. Takže to mi tak chybělo. No dobre, borci, ja vám ďakujem, gratulujem a o budúci týždeň Monza nás čaká, takže cestujeme do Talianska, ideme na špagety a pizzu a uvidíme, jak sa bude dariť Ferrari na domácej trati. Dneska Jestli, no. Red Bull, Doufám, že bude hodně, já se budu určitě koukat, my se uvidíme až za Strazí a půjdu kluci. To bude blamáš, já už to vím. potom to môžem aspoň patrične na streame povedať pri komentovaní, že domáca trať Ferrari a opäť sa im nezadarilo a psychický nátlak tam zafungoval. Jo, budem pod tlakem. Áno, tlak na Ferrari bude. Ešte Standa tam začne hádzať nejaké do Messengeru nejaké inside info a breaking newsy a podobne zo Shiny a Ferrari sa rozklepe a nakoniec nepostaví ani jeden monopost na Monzu. Já to odřídím z Prahy na kontroléru zdal. Môžeš, aj Ali možno z Talianska. Veď on je v Taliansku, však môže ísť tam rovno tam už, že? No, ne, Bude na místě, bude na místě. Mu napíšem za chvíľu, lebo bol v čete chvíľu, tak mu napíšem, že štart, utekaj do Monzy, tam ťa čakáme. Dobre, ale on borci. jezdí u tebe ve Ferrari, ne? Jestli se nemýlím, tak to má taky blízko k tomu Ferrari. Áno. Není problém. Dobre, borci, ďakujem vám ešte raz a o týždeň sa vidíme a počujeme. Majte sa zatiaľ, čaute, čus. Mějte se vyšší, zdar. No. Tak, dámy a páni, videli sme dnes opäť zaujímavý závod tu na Zandvoorde v Holandsku a tak, ako ste už počuli, tešíme sa opäť o týždeň, v štvrtok o 20:00 tu na CSRL lige na Twitchi. Nás čaká Monza, Taliansko a už sa teraz neviem dočkať, pretože zaujímavé závody nás teraz čakajú a videli sme dnes veľmi pekný závod, zaujímavý závod, veľa súbojov a tak myslím si, že toto je dobrá pozvánka na to, čo nás čaká o týždeň v Taliansku. Prajem vám pekný ešte večer, ďakujeme všetkým, čo tu boli a o týždeň tu opäť o 20:00 na CSRL Twitchi vás všetkých srdečne privítam. Krásny večer a ahojte. Čau, čau.